beži koncert, beži koncert, beži koncert, dirigenta už rád 30 minútu, koncert beží. A v tom sa postaví chlapík a hovorí, stojte, nie, prestante hrať, stop, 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 je tu nejaký lekár, je tu nejaký lekár. Ja som, čo sa deje pre Boha? Lekár, čo poviete? Dobre hrajú, nie? Iba lekár vie. Jo, hrajú, pán doktor, čo? Čo, pán doktor, jak hrajú?